Je piatok 12. jún, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Podľa najnovšej aktualizácie z dnešného dňa z 15. hodiny v Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných na koronavírus 5793 ľudí. Z nich 73 mali pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je momentálne 512 pacientov a 14 sú na respirátoroch. Dobrou správou je, že za posledný deň nikto na koronavírus nezomrel. Od dnes vstúpilo do platnosti nariadenie o zákaze zhromažďovania sa nad 500 ľudí v zatvorenom priestore na verejných miestach v Srbsku, ktoré bolo vynesené, aby sa predišlo šíreniu koronavírusu a rozhodlo o tom ministerstvo zdravotníctva na čele s ministrom Zlatiborom Lončarom. Podľa posledných informácií najväčší počet novonakazených, viac ako polovica za posledné 3 dni, je v Belehrade a v Niši. Vzhľadom na to, že vírus je ešte stále prítomný, nemôžeme hovoriť o konci epidémie, povedal epidemiológ Branislav Tiodorovič, a preto, ak bude potrebné, budú sa uvádzať nové opatrenia. Podľa jeho názoru, nosenie rúšok musí byť povinné v zatvorenom priestore a na otvorenom priestranstve musí byť sociálny odstup aspoň 1 meter. Továreň potravinárskeho priemyslu Budimka v Požege, ktorá momentálne zamestnáva 50 ľudí, je dôležitá pre celé Srbsko, vyhlásil to dnes prezident Aleksandar Vučić. Počiarkol, že Budimka po 20-ročnom úpadku znovu začína rásť a preto je podľa slov prezidenta táto továreň zároveň aj symbolom vzmáhania sa Srbska. Podľa neho pre občanov je to dôležitý obraz, lebo ak sa postavil na nohy tento podnik, potom je to dobrý znak, že sa v Srbsku dá urobiť všetko. Podpredseda vlády Srbska a minister vnútorných vecí Nebojša Stefanovič sa zúčastnil pri odovzdávaní novej v poradí 4. helikoptéry, ako aj nových vozidiel, ktoré ministerstvo vnútra zadovážilo s cieľom posilnenia kapacít polície a požiarnickej záchrannej jednotky. Dnes pokračujeme v realizácii sľubov, ktoré sme vám dali ešte skôr a podľa ktorých ministerstvo vnútra bude aj naďalej v kontinuite zabezpečovať nové potreby a výstroj, aby sme podporili modernizáciu a účinnosť práce polície a záchranných jednotiek. V rámci výstavby rýchlej železničnej trate Belehrad-Budapešť na časti smerom do Starej Pazovy budú vybudované aj tri nadjazdy Kamendy, Nová Pazová, Stará Pazova a tiež podjazd Zemunpole. Renovované budú aj budovy železničných staníc Nový Belehrad, Batajnica, Nová Pazova a Stará Pazova. Pôvodná budova stanice v Starej Pazove bola postavená v roku 1883 a renovovaná bola medzi dvoma svetovými vojnami. Momentálne sa pracuje na ľavom jazdnom pruhu v smere Belehrad Centrum Stará Pazova. Mikro a malí podnikatelia z okresu Stará Pazova aj tohto roku môžu počítať s finančnou podporou lokálnej samosprávy. Ide o 120 podnikateľov, ktorí tohto roku dostanú po 50 000 dinárov, a to v rámci programu, ktorý funguje už 8 rokov a týka sa podpory rozvoja podnikateľstva v tejto časti Sriemu. Okrem toho z obce Stará Pazova a z Národnej služby zamestnávania sú vyčlenené aj financie pre zamestnávanie osôb z kategórie ťažšie zamestnateľných a právo účasti na tomto konkurze majú aj zamestnávateľia, ktorí sú pripravení zamestnať pracovníkov na novo otvorených miestach a tiež osoby, ktoré by chceli začať podnikať. Pre ne sú v rozpočte vyčlenené 4 milióny dinárov. Staropazovský Rotary klub zaznamenáva 11. výročie od vzniku a pri tej príležitosti na slávnostnom stretnutí si zvolia nového predsedu klubu. Odvolaní v rámci Rotary klubu fungujú aj mladí pod názvom Rotarakt a doteraz realizovali množstvo humanitárnych akcií v oblasti školstva, zdravotníctva, ekológie a tiež ochrany životného prostredia. V Staropazovskej galérii Mira Brdka je od dnes otvorená výstava malého formátu Združenia výtvarných umelcov a dizajnérov Srbska. Stará Pazova patrí medzi 5 miest v Srbsku, kde sa takáto výstava koná. Návštevníci budú môcť obdivovať 42 diel rôznych techník, napríklad olejomaľba, kresba, grafika, fotografia, a autormi sú členovia tohto profesionálneho združenia, prevažne z Belehradu. Výstava bude otvorená do 3. júla. Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny oznamuje, že mobilné skupiny budú odoberať krv od dobrovoľníkov aj v najbližších dňoch, a to na viacerých miestach vo Vojvodine. V sobotu 13. júna bude pristavené moderné odberné vozidlo v dvore základnej školy v Golubinciach, a to od 8. do 10.30, a potom od 11.30 do 14. hodiny bude pred miestnym spoločenstvom vo Vojke.
Druhý mini-veľtrh kníh v organizácii knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove bude otvorený do 14. júna na námestí Zorana Dindiča. Od 15. do 28. júna sa predajná výstava presunie do Novej Pazovy na priestranstvo na ulici Negošova 2. V ponuke je široký výber titulov za priaznivé ceny, ktoré ponúka vyše desiatka srbských vydavateľstiev. Dnes začalo najväčšie a najkvalitnejšie športové súťaženie v tenise, a to v tenisovom centre Novak v Belehrade. Ide o tzv. Adria turnaj, ktorý organizuje fond svetoznámeho srbského tenistu Novaka Djokoviča. Zúčastnia sa tu najznámejší tenisoví hráči sveta. Počas víkendu meteorológovia ohlasujú premenlivé počasie. V sobotu polooblačno, viac slnka, menej oblakov, no nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď. Teploty od 18 do 28 stupňov a mierny vietor zo západu. Nedeľa bude viac oblačnejšia, slnečných intervalov minimum a k večeru slabý dážď. Minimálna hodnota na teplomery 21 a maximálna 27 stupňov. O niečo slabší vietor opäť zafúka zo západu. A v závere sa pozrieme aj na to, kto bude oslavovať dnes aj cez víkend. Meniny má dnes Svetoslav, zajtra dve dámy, Milada a Kassandra a v nedeľu Vasil. Všetko najlepšie. Pekne oslavujte a ostatným tiež príjemný víkend.